Ahojte moje zlatí. Dnes to bude o niečom inom, pretože som si všimla niekoľko viac komentárov, ktoré ste mi písali v čase, keď som tu nebola. Je mi ľúto toľko správ, na ktoré som neodpovedala. Pýtali ste sa ma, prečo vlastne som tu tak dlho nebola. Bolo to preto, lebo mávam také ako by som to povedala? Mám také chvíle, kedy sa necítim dobre a je to dosť ťažké obdobie, preto som nebola schopná ani spracovávať príbehy, čo ma veľmi mrzí, pretože to veľmi rada robím. Tým vám chcem len povedať, keď niekedy k nejakému takému výpadku dojde, dúfam, že nie takému dlhému, tak to je len preto, že mám jedno z ťažších období a naozaj vtedy nie som schopná robiť nič. Som rada, že dokážem so sebou aspoň nejako ako tak fungovať. A vtedy som vlastne v stave, kedy potrebujem trošku viac pomoci. Takže je mi to naozaj ľúto. Chcem, aby ste vedeli, že áno, myslím na vás. Nie, niekedy nie som v poriadku, ale to asi každý z nás. Vyjadriť sa ku komentárom, ktoré mi píšete, že nemám na to hlas, alebo že proste môj hlas nesedí k tomu, aby som robila také príbehy. Ospravedlňujem sa, ale na takéto správy nereagujem. Snažím sa ich vypustiť, pretože každý sme nejaký, každý máme nejaký hlas a ja som za to, aby sa ľudia troška viac podporovali a mali radi navzájom, namiesto toho, aby sa nejako urážali alebo odsudzovali jeden druhého. A mne osobne to neprospieva, tak preto sa snažím na to nereagovať, pretože to nepotrebujem. A ostatným, ktorí ma podporujete a máte radi a tešíte sa na všetky nové príbehy, z vás som veľmi nadšená a naozaj som tak rada, že pre vás môžem niečo spracovať a naozaj vidím, že je to dobré, že to za niečo stojí, tak ma to naplňa. Na druhej stránke nechcela som tu pridávať také moje osobné rozhovory, lebo mám na to inú stránku s názvom Život psychopata a na tú stránku sem tam pridávam niečo z môjho života, ako to so mnou vie, ako fungujem a tak ďalej. Aj keď asi najviac sa tam venujem môjmu zdraviu. Takže ak by ste niekedy mali pocit, že dačo sa vám nezdá, môžete tam kúknúť a možno nájdete na svoje otázky odpovede. Zdravotne som na tom teraz ani neviem. Ani neviem, čo vám mám povedať. Akože je to lepšie, ale nie je to ono, pretože mám stále depresívne stavy a stavy úzkosti a kopu iného, čo mi spôsobuje aj fyzickú bolesť. Takže niekedy mám niekoľko dní takých, že mi je zle. Akože fakt, že zle. Ale mám aj svetlé chvíľky, kde sa teším, že niekde pôjdem sama. Ako napríklad teraz v septembri pôjdem na týždňovú dovolenku sama so sebou, kde si vygumujem hlavu, odreagujem sa, oddychnem a vypnem a budem tam len študovať prípady a zrobím si čisto čas sama pre seba, takže sa veľmi teším. Je to len týždeň, ale aj tak je to lepšie ako nič. Dúfam, že ma to nakopne a budem sa cítiť lepšie a určite o nejaký čas by som si to chcela zopakovať a ísť niekde do iného mesta a spoznať trošku viac Slovensko, keďže tam nežijem. Dúfam, že už nebudú žiadne výpadky a budem tu pre vás, s vami a teším sa opäť na budúce. Ahojte!